Spomínate si na také prvé pocity pred prvým tanečným tréningom? Čo ja viem, úplne také normálne. Ako, myslím si, že to, čo som si myslel, tak to tak je. Som si sa spomínal pred 30 rokov, ako vyzerali tanečné tréningy a moc sa nezmenilo. Okrem teda peknej, usmievavej a dokonalej Silvii. A vedeli ste, kto s vami bude tancovať? Pamätali ste si ju z druhej série Let's Dance? Musím teda úprimne povedať, že som si skôr rada pamätal a Silviu tak hmlisto, no ale o tomto prekvapenie bolo emotívnejšie. Silvia, aké si mala ty pocity? Ty si asi vedela, do čoho ideš, ale predsa len tancovať s Fedorom Flašíkom. Ako si sa cítila? No tak ja už ani fakt neviem, ale to bolo, ja neviem, asi som bola tiež taká plná očakávaní, že vlastne ako to bude, že či to bude taký štýl, že či to fakt, akože, no nevedela som proste, do akej miery nám to pôjde, nepôjde, to bolo jedine také tie očakávania, ale tak nakoniec som bola aj tak milo prekvapená aj na to. Proste tým, že sme šli prvý štandard, myslím, že bolo dobre, že sme trvali ten štandard. Aj Čači sme sa vtedy venovali, to bolo tiež, to nám trvalo síce dlhšie, ale nakoniec to aj tak išlo. A teraz už sa Fedor do toho dostal. Viac menej. A ako to bolo po tom tréningu? Neviem, ten tréning to boli také základné nejaké kroky, sme sa učili, Silvia mi ukázala teda valsa čaču, nejaký základný krok, tam sme sa s tým trápili, mali sme tréning koľko, 2 hodinky, ani nemožno 1,5 hodiny. A dohodli sme si tréning na ďalší deň. To asi na všetko, čo sme sa zmohli. Asi, no. Fakt, však tie základné kroky, to si myslím, že nie je až taký problém. To každý sa do toho dá teda naučiť, že ako teda by to asi malo vyzerať, to sa ešte dá. Potom už tie zostavy sme začali robiť, ani to nebolo až taký problém, lebo Fedor má krokovú pamäť, to je akože v pohode, si myslím. Takže to nám tiež celkom išlo až potom, keď sme začali ten tanečný charakter viac menej dávať do tých tancov, tak možno to jedine trošku, ale neviem. Aký bol pre vás zatiaľ taký najkrajší zážitok v Let's Dance 3? Každý nový tanec, ktorý som sa naučil, s ktorým som sa stretol, tak bol pre mňa akože úžasný pocit, niečo neznáme, čo sme možno, alebo ja som Silvia určite, ale ja možno ako tak zvládli, bez nejakých väčších chýb. Samozrejme, že ten charakter toho tanca je pre nás, udržať ho teda je pomerne náročné, no ale tak robíme, čo sa dá. No, teraz nie, že by som si onikal, ale akože teraz som myslel o nás, neprofesionálnych tanečníkov. Takže, ale Silvia ma vždy upozorní, takže ako, nejak to cibríme. No mne tak najviac, neviem prečo, možno aj preto, že sme to išli posledné, ale najviac mi ostalo v pamäti to naše paso. A s tým, že aj sa nám to podľa mňa dobre trénovalo, že vám to úplne sadlo, tak mňa asi to paso zatiaľ tak najviac utkvelo v pamäti. Nejaký taký najhorší zážitok? No, chvála Bohu, máme podľa mňa len pekné zážitky z toho tancovania. Zatiaľ ani ponorková choroba, ani hysterické záchvaty, ani hádky. Úplne v pohode to zvládame bez nejakých... My to berieme v takom kľudnom duchu, že úplne... Bez nejakých takých vedľajších emócií. Emóciu akurát sa snažíme dať do toho priameho tancovania a ostatné ide, ako si myslím, úplne v pohode hladko. Tak nie je také nepríjemné napríklad, že porota rozoberá stále ten váš výraz, alebo to, že si vykáte a také nie sú to veci, ktoré vám, tak povediac, trošku idú na nervy? Myslím si, že nie. No tak porota musí niečo hovoriť. Horšie bolo, keby hovorili, že ja neviem kroky, že nemám pekné držanie tela, že som úplne čmajdavý. No a výraz, no tak každý sme sa narodili s nejakým ksichtom, no tak to s tým už ako moc neurobíme. No tak ani iní tanečníci a iné hviezdy nemajú ten najideálnejší výraz a prežili s tým celý život a docela úspešne, takže verím, že s tým ksichtom a ja už nejak dožijem. A ako vnímate to večné rozoberanie, že prečo si vykáte ako jediný tanečný pár? Ja to tiež nepociťujem až tak veľa, že by sa nás to vypytovali, teda mne sa stalo asi 3-krát, viac nie, takže mi to nejako nevadí teda zatiaľ, takže vôbec to až tak neberiem tragicky. Ja tiež nie, vôbec to neriešime, proste to tak nejako vzniklo a tak to ostalo a proste tak, jak dneska padajú topole, tak my si vykáme. Najbolestivejší zážitok bol nejaký? Či už
psychicky alebo fyzicky? Fyzicky nie, akorát na počudovanie som dostal pri pása svalovicu do spodných hánkov ľavej a pravej nohy, čo som dovtedy nepoznal tento pocit, že aj tam dokáže byť svalovica. A radostný, tak radostný je vždy, keď prejdeme tým ďalším kolom. No ešte sme neboli v tom betli, alebo v tom vyraďovaní, alebo ako sa to volá. No a samozrejme, nie, že by na tom padal a stál náš ďalší život, ale jasné, už keď to človek robí, tak určite chce postúpiť. Takže doteraz ako fajn, môžeme si zaklepať, máme tu drevo. Silvia, nejaký bolestivý zážitok? Nemám žiadny. Naozaj, ani sa mi nič takého nestalo pri tréningu, ani nič. Nič som jej nezlomil. Ani také vypadávanie za niekým, že vám je smutno? Není mi smutno. No ja som tak Miloško radostný v podstate, že vždycky je fasa, keď niekto vypadne, keď to nie som ja. Takže ako, myslím si, že si to myslí každý, len sa všetci tvária, jak im je hovacky ľúto. Že to, a niekedy mám pocit, že by sa možno aj niektorí prihlásili, že ne, že ty ostane, ja radšej vypadnem. Není to tak. Vôbec mi to nevadí, keď vypadnú. Kľudne aj teraz nech vypadne hocikdo, len ne my. Neviedrujem sa k tomu už, ale... Tak a keď si predstavíme, že sme vlastne v tej polovici alebo sa preklenieme o chvíľu, boli by ste už takí relatívne spokojní, keby ste to boli práve vy, kto vypadne, že celkom ďaleko som sa dobojoval? Určite áno, však my sme od prvého kola s tým rátali, ako my sme určite není adepti na ani finále, ani semifinále, ale už to, kde sme, že sme v 5. kole, vlastne, tak sa z toho tešíme a uvidíme, život ukáže. Alebo tanec? Tanec ukáže.